Dámy a páni, dneska si predstavíme moju osobnú recenziu na moju motorku, ktorú som si kúpil minulý rok, Vouch 6.5 DSX. Pre tých, ktorí motorku nepoznajú, tak je to čínska motorka od firmy Vouch z veľkej výrobne Longines, ktorá má tento model už asi 2 alebo 3 roky, nechcem sa mýliť. A dnes by som sa chcel pozrieť na to, ako to vyzerá po roku jazdy na tejto motorke z môjho pohľadu. Môžeme si pustiť zvuk. Necháme motorku trošku zahriať, neviem, či to bude počuť, ale mohlo by. Ako som už spomínal, jedná sa o minuloročnú kúpu, kde som si zadovážil vodičák na Ačko a chcel som si kúpiť nejaké menšie cestovné enduro v rámci nejakej normálnej ceny. Samozrejme, ako to už býva, vyhráva budget, takže som sa rozhodoval medzi touto motorkou a Hondou NX 500. Môžeme ísť na to. Takže, čo by som k tejto motorke povedal? Má najazdených, ako môžete vidieť, 8176 km. Tieto kilometre boli prevažne robené na Slovensku, ale motorka sa dostala aj do Poľska, do Česka. Prešli sme Moravu, Tatier a podobné somariny a samozrejme južných susedov Maďarov sme mohli vynechať, takže bol tam aj výlet na Balatón. Samostatná motorka, čo sa týka spoľahlivosti za týchto 8000 km, si myslím, že je v dobrej kondícii, aj keď už má nejaké šrámy na bočných rámoch z nejakých malých pádov, čo sa týka, by som povedal, mojej začiatočníckej nerozvážnosti, ako je pád na mieste v nulej rýchlosti. Ale to si myslím, že nikoho nezaujíma, nakoľko si myslím, že na to tie padacie rámy sú, aby sa využívali. Ak by som mal okomentovať túto motorku pár slovami, tak to bude obratná, svižná, mena série, trošku poteší, ale za tú cenu, ktorú Čína ponúka, samozrejme ja som ju kupoval s kuframi, nejakých 8000 eur vtedy dobu, tak si myslím, že to je celkom dobrá kúpa. Popravde bál som sa ísť do pojazdených motoriek, nakoľko som začínal a hovoril som si, že v servisom nemám veľa skúseností a nebudem vymýšľať, tak som si kúpil túto motorku novú. Samozrejme je tam 4-ročná záruka, to je jedna z mála firiem, to už ponúka takto dlhú záruku, ale to už je vec marketingu a nejakého ťahu na európsky trh. Ako môžete vidieť, idem po dedine, tak to moc nehrotím. S motorkou som spokojný, zatiaľ som vyložené problém nebol. Šlape celkom fajn. Je tu pár nedostatkov, ktoré sa mi samozrejme nepáči, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Za čo by som chcel určite pochváliť na tých 8000 km je, že je fakt obratná. Je brutálne obratná v zákrutách. Aj v malej rýchlosti a vo veľkej rýchlosti, išiel som s tým aj svižne. Vôbec som nemal žiadny problém, že by nedostačovala aj za silnejšími motorkami. Jazdil som už na GS-u veľkom, takže si myslím, že mám to s čím porovnať. Je to budgetová motorka, na začiatok za mňa, ako som zvolil cestu, je super. Čo sa týka nejakých zmien na tejto motorke, vymenil som akurát tento predný štít, ktorý som okamžite zahodil, nakoľko mi neskutočne fúkalo. Tento štít je nastaviteľný, dá sa využívať pod polách, s tým, že ja mám skoro vždy
tú vyššiu, nakoľko som 1,83 cm chlapík. A čo sa týka výšky sedla 835 mm, si myslím, že adekvátne dostačuje. Ja mám celé obidve nohy na zemi. Moja priateľka, ktorá má ešte menej centimetrov jazdy na motorke, tak z nej dotiahne bravúrne. Čiže to si myslím, že je obrovská výhoda. Hlavne pri tejto motorke. Je to taký cestovateľský hybrid, kde si môžete sem tam aj poťahať, ak máte chuť na nejakých pekných zákrutách na Pezinskej babe alebo podobne. Takže sa vôbec nemusíte bať. Takže ako som už spomínal, tie plusy sú obratnosť, výška, svižnosť, spotreba. No, nebudem vám klamať, zvyčajne jazdím za nejakých 43-45 litra, nakoľko si občas skúsim aj poťahať. Brzdy, fajn, lepšie ako na každej motorke, ale to už je asi otázka peňazí, čo si kupujete. Mám ju teda od minulého roku, ako som už spomínal. Tento rok je to moja druhá sezóna a mám za sebou 2 servisy, kde prvý bol po 1000 km a druhý som riešil pri 7000. Je to jedna z vecí, pre ktorej by som sa zastavil neskôr. Ako to už býva, človek si niečo kúpi, teší sa z toho chvíľu a za chvíľku by chcel niečo iné. Áno, nebudem vám klamať, tiež by som si kúpil niečo iné, keby boli na to peniažky, ale tu sa dostávame k tomu, prečo si vlastne točím túto recenziu. Ježiš, aké kolóny, kde sa to nabral? Od si chvíľu počkáme. Takže počkáme si na zelenú. Dobre. Takže plusy som už povedal, hej. Minusy sú celkom 2 veľké, už sa téma až tak netrápia. Prvý veľký mínus je ukazovateľ rýchlosti. Riešil som to už aj so servisom, riešil som to, že na internete som pozeral veci k tomu. Nie som samozrejme jediný, ani posledný, ani prvý, ktorý má s týmto problém. Na tejto motorke nedokážete proste dostať pokutu. Múdri ľudia sa pýtajú prečo, ako je to možné. No lebo táto motorka má proste tendenciu si rýchlosti proste domýšľať. Vysvetľujem. Keď sa rozhodnete, že chcete ísť proste pílu, hej, že chcete ísť proste 150 km a viac, tak nejdete. Nakoľko táto motorka má tendenciu skreslovať o 10 až 20 km navyše viac. Takže je to taká vec, ktorá ma celkom štve, lebo myslíte si, že idete proste 150 a vy idete 130, hej. Čo ma proste privádza k jednej veci, prečo to dodávateľ takto rieši. Neviem, či si chce dokázať to, že tá motorka má väčšiu maximálnu rýchlosť, keď ukážuje o 20 km viac pri 150 km za hodinu, nerozumiem tomu. Ale je to vec, ktorá má totálne série, pretože sa na to nedá spoľahnúť. Skúšali sme motorku mojou priateľkou, kde išla rovnakou rýchlosťou ako ja, vedľa mňa. A ten rozdiel u nej, podľa GPS na telefóne, ktorú si sem dávam, tak do maximálne 5-7 km za hodinu rozdiel proti GPS-ke, ale mne, podržte sa, to ukazuje 20 km za hodinu rozdiel. Čo si myslím, že je celkom zaujímavá vec. A skôr sa prihľadám k téme, že si tým chcel výrobca pohľadiť, akože táto motorka sa kľudne dostane na 180. Hej, dostane sa. 6-7 tisíc otáčok na 6 na 5 proste vyťahne to tých 180. Ale realita ide na 150, 160. Proste je to divné a toto ma totálne vytáča.
Hej. Keď idete 90 km za hodinu, tak idete 90 km za hodinu. Ale keď idete 110 podľa ukazovateľa, tak idete 95. Čím rýchlejšie idete, tým je rozdiel oproti realite markantnejší. Netuším, prečo to tak je, ale je to tak. Druhá vec, ktorá ma štve, je ukazovateľ nádrže. Je fajn, ikonky, OK, dizajnová vec, neriešim proste. Prvá motorka, vyzerá to fajn. Aj slnko na tom vidím, ešte mám zaťahnuté, máme plexy, aby mi nesvietilo do očí a všetko je v poriadku. Čaus. Problém však je, že keď sa vám rozbliká tá posledná kontrolka, kde vám ukazuje rezervu, tak nevidíte, koľko máte dojazd. Čo v okresných mestách nebýva až taký problém, až kým sa nachádzate niekde v cudzine, niekde v prdeli v lese a vy nemôžete odhadnúť, či to má 30, 40, 50, lebo podľa internetu to píše každý inač. Takže vy nemôžete vedieť o tom, kam ďaleko zájdete, pretože vám to tu nepíše. Ináč je to celkom jednoduché. Meníte si šport alebo ekorežim, máte tu ukazovateľ, koľko kilometrov ste prešli, tachometer, stupne, alebo nabíjačku, batérie, alebo priemernú spotrebu za vašu jazdu, ktorá sa dá vyresetovať na začiatku. OK. Pohode. Neriešim. Dizajnová vec. Okrem týchto dvoch vecí, ktoré som spomenul, má série zo pár detailov, ktoré proste nejako sa nedajú riešiť a až tak ma nezasahujú. Je to vec skôr otázka vkusu, na čo si dokážete zvyknúť. V prvom rade je to táto lavica, ktorá je v podstate po stovkách kilometroch, keď sa snažíte dostať niekde ďaleko po diaľnici, znesiteľná. Na takýchto krátkych trasách je to fajn, tie nohy tam sedia, proste mám vyrovnaný chrbát, nič ma neboli, proste krásny posed, jednoduchá manevrovateľnosť, je proste není o čom. Ale to sedadlo by sa chcelo trošku transformovať do niečoho lepšieho, pohodlnejšieho. Za tú cenu, OK, prvá motorka, neriešim. Ďalšia vec, režim, šport. A ja vám to následne ukážem, to je nejaká vesta na ceste, si dáme pozor. Keď ste v režime šport, motorka sa samozrejme v tomto režime krásne ukazuje, ale keď máte vyššie otáčky, alebo idete v extrémne nízkych otáčkach, tak tá reakcia na plyn, respektíve na vypínanie plynu, je šialená. Ono vás proste kopne dopredu. Vidíte to? Naťahuje vás dozadu, keď myslím, že tak nás dopredu kopnú. To je v celku dosť nepríjemné, čo sa týka nejakých prímestských alebo mestských jazd, kedy sa snažíte sa prekničkovať alebo mývať kolóne, tak tu rozhodne športový režim určite nevyužívam. Takisto nerad na ňom aj jazdím, keď jazdí si ižnejšie, lebo má to tendenciu fakt kopnúť a nie je to úplne príjemné. Takže si myslím, že na tomto by ešte mohli soudruzi trošku zapracovať. Čau. Okrem tohto má už asi neserie nič. V podstate je to dobrá motorka, precestujete s ňou kľudne aj celý svet. Tie tlmiče v teréne, jazdili sme po nejakých lesných cestách, nie je to úplná proste sranda s tou 19 vpredu, ale dá sa to zvládnuť úplne v pohode. Máte tu vypínateľné ABS trakčnú, ktorá sa vypne hneď, iba to stačí podržať a počas jazdy nemusíte nič vypínať, nastavovať chujeviny, proste je to super. To kvitujem, hej, proste je to geniálna vec. Skôr v tom teréne je problém ten plyn, hej, že vy sa snažíte proste jazdiť nejakým spôsobom na jednotke alebo na dvojke a ten plyn je strašne cukavý, hlavne ten off efekt, ktorý je proste úplne divný, hej. Sa trošku otočíme.
A to bolo jasné, tak jazdím tak pomaly preto, lebo sa mi fakt ako nechce, keď sa s vami rozprávam. A to sú asi veci, ktoré by som vytkol zatiaľ. Okrem tohto sa tu nenájde nič tak hrozné, čo by proste mi vadilo. Motorka má krásny odpich, ten zvuk je brutálny. Aj napriek tomu, že všetci nosia akrapoviče, tak si myslím, že je to taká decentná bublanina. Občas mám aj mikrofón krásne pri výfuku vzadu, takže je to fajn. Medziplyn krásne tam prská proste, je to fajn zvuk. O tom potom. Čo sa týka tých kufrov, ktoré nosievam, tak najviac nosievam tie bočné, je to fajn. Za tú cenu lacnejšie kufre ani nekúpite. Pri iných značkách sa to pohybuje okolo 800 až 1000 eur a tu proste za, neviem, rozdiel tam bol, ja neviem, či stali tie kufre možno 300 eur, neviem, proste úplne lacné a prečo nie, keď ideme s frajerkou preč ďalej, tak je to úplne v pohode. Neriešim nič. A čo sa týka prevodovky, tak je to trošku hlučnejšie. Nám tá dvojka niekedy tak fajne tak kopne a to až počujete aj keď máte zapnutý interkom s hudbou, takže to je také celkom zvláštne. Ale ináč nemôžem tej motorke nič vytknúť, zatiaľ poslúcha, neriešil som tam na nej nič. Raz som zlomil páčku pri prvom páde, to po 2 týždňoch, čo som ju kúpil. Za pár eur sa to proste vymenilo a pohoda. A radzi rámy oškreté, na to si vôbec neriešim. Takže za mňa tá motorka je ako fajn. Úplne si viem predstaviť, že si ju nechám, aj keď chcem samozrejme niečo silnejšie, lepšie. Taký náš, nejaký super šport ako druhú motorku, na také vybláznenie sa a toto si nechať proste na niečo ďalej. A nevidím problém v tom, prečo by ľudia mali trošku haniť tú motorku za tú Čínu, aj keď chápem. Ľudia sú strašne konzervatívni a rozumiem tomu, ak sa trh hýbe, ale proste keď človek nemá peniaze, ktoré rozhodujú najviac, tak je za mňa lepšie si kúpiť to, na čo mám, ako sa zadlžiť na to, na čo nemám. Ale tak to je asi vec osobného názoru. Každopádne USBčko proste 220 či 12 voltovka, sorry. Úplne v pohode. Tá motorka sa, ako vidíte, rozbieha z tých 2000 otáčok. Presne jednou rukou sa dá ovládať bez problémov. Nevidím žiadny problém. Takže chcel som si to tak natočiť, nakoľko si mám už tých 8000, tak si vrajím, že je fajn to nejako zhodnotiť. Odporúčil by som určite ako prvú motorku, ale proste niečo cestovnejšie a ešte obzvlášte kratší, tak proste tá motorka vás bude baviť. Tam nie je nič zlé, čo by som na nej menil. To, že proste pri Euro 5-kách a viac sa chladič zapína skôr ako na ostatných motorkách, hej, tak to je v pohode, ináč v lete moc nehreje, čo sa týka nejakého stáťa v meste, že sa to rozjebe na nejakých 90 stupňov, tak to akože nejako neriešim, proste teplo, tak je teplo, hej. Skôr by som bol radšej, keby upravili tú Lankovú reakciu na ten plyn v tom šport režime, lebo to je také šialené, no. V tom eku to je super. Ono v podstate to funguje všetko rovnako, to podkopnete a proste pustíte plyn a valíte. Takže tam akože žiadny problém nevidím, máš ten šport, ktorý je taký cukavejší. Lebo no vás to cukne a tá vidlica, tak to je nastavená od výroby, čo samozrejme sa dá nastaviť, ja sa s tým hrať nejdem, lebo to nerozumiem a nerad by som si to rozladil, raz som to skúšal dávať tvrdšie a bolo to úplne podľa mojich predstav. Takže do toho sa nepúšťam, ono pri tom brzdení a pri tom púšťaní toho plynu v tom športe sa to tak trošku viacej ponorí a je to také cukavé, no. Ale ináč v tom ekorežime je to super a potrebujete predbehnúť, tak proste predbehnete, dáte tam okolo vyššie a proste valíte, tam to nie je problém. Maximálku, čo som skúšal, je tých 190 na diaľnici, čo vyšlo. Všetci jazdia po nemeckých diaľnicách, jasné, no. Takže to sa asi chápame. Ináč máme v tejto čiernej verzii, to ste si asi všimli. Páči sa mi zo všetkých najviac, hlavne kvôli tomu dizajnu a kombinácii s tými zlatými kolesami, ktoré sú fajn. Tie Metzeleri, čo sú na nich obuté od výroby, ani asi meniť za chvíľku nejdem, teda to vyzerá, že tam je toho dosť a za mňa fajn na tú cestu.
do toho terénu samozrejme by to chcelo niečo lepšie, ale to ja nemám ani ambície sa s touto motorkou nejako úplne brutálne posielať po nejakých šotolinách alebo kopcoch, to vôbec. Na to si ostrove. Toto si skôr je pre pohodlné cestovanie našou super rozjebanou krajinou. Tak by som to zhrnul. No vidíte, musíte vždycky predvídať, lebo tu sa vždycky niečo stavia. Ako môžete vidieť, tak krásne bolo nohami na zem. Teraz som kopol jednotku, neviem, či to bolo počuť, taká hlasnejšia vec. Ale je v pohode. Čo sa týka toho dojazdu, tých 350 dáte určite, dá sa jazdiť za 3,8, tak som jazdil na začiatku, ale potom som sa tak trošku rozjazdil, tak som to začal ťahať a nejakým spôsobom som si uvedomil, že by na tej spotrebe nezáleží to asi nikomu, keď jazdí na motorke, takže v pohode. Medzi prvým krásny, proste bez problémov. Rád je to v tých nižších otočkách, pozrite, teraz mám trochu 2000 a on sa to krásne pozbiera a ide to ďalej bez problémov. Či by som si ho kúpil ako prvú motorku, kebyže mám kúpať znova, tak určite áno. Za mňa je to lepšia voľba ako nejaká Honda, pri ktorej si preplatíte kopec vecí, tu to máte v základe a proste nevidím na tom žiadny problém, ako vôbec. Skôr naopak. A no rozhodujú prachy ako všade proste. Môžete si kúpiť jazdenú motorku, ale tiež tam dáte niečo do toho servisu a musíte s tým riešiť. Ja mám radšej veci, ktoré si kúpim, zaplatím a fungujú. V tom prípade zatiaľ funguje všetko. Takže asi by som to nejako neriešil. Takže tak, vydám sa vlastne naspäť, odkiaľ som začal, takže zamierím domov. Krásna obratná, proste niečo riešiť. Takže fajn, dúfam, že zvuk z tohto videa bol fajn. Ešte si to pozreli, urobili si nejaký námet. Ja som to hlavne natáčal kvôli tomu, že väčšina ľudí, čo si tú motorku kúpi, tak spraví proste recenziu o tom, ako je všetko dokonalé. A každá motorka má nejaké svoje muchy. Túto muchy vidím proste dve, ukazovateľ rýchlosti, to máš dve najviac na svete proste. A tá reakcia na plyn v športovom režime je hrozná. To sú dve veci, ktoré ma štvú, ináč ma neštve v podstate nič, aj sedačka sa dá vydržať. Takže úplne v pohode. Tak dúfam, že ste si to užili, že sa vám táto recenzia páčila. A nie som nejaký profesionál, len som si to chcel vyskúšať, že keď už ju mám, tak si to vlastne poviem, ako to je. Aj keď si myslím, že väčšina ľudí bude mať iný názor, ale ja som na nej jazdil, mám na nej 8000, tak proste môžem si povedať, čo chcem. A píšte mi do komentára, či sa vám táto recenzia páčila, alebo nie. A či by ste si motorku vedeli predstaviť u seba v garáži. Tak sa majte, čaute.